Izba pre dve protikladné dievčatá. Dve rozdielne izby. Dve rozdielne izby pravdepodobne. Chceli by sme, aby mali svoju izbu nejakým spôsobom rozdelenú. Bude prekvapivo štýlová. Chcú niečo, čo bude naozaj veľmi fajn. Skrátka dizajn. Rozpočet máte aký na to? Zatiaľ sme tak rátali zhruba okolo 8000. Nové bývanie dizajn. V nedeľu o 17.55 na Jojke.